Dobrý deň, sledujete Metro dnes. Dopravné obmedzenia, ktoré sa v Bratislave chystajú, budú mať dopad nielen na cestujúcich za prácou, ale aj na odvoz odpadu. Historická budova na hlavnom námestí, ktorá počas vianočných trhov vyhorela, sa bude opravovať. V reportáži sa budeme venovať aj problematike obedov zadarmo. Ak radi krmíte vtáctvo v zime, dnes vám povieme, ako to robiť správne. Obedy pre deti sú teraz pre rodičov dobrá téma zamyslieť sa nad tým, že v konečnom dôsledku nič nie je zadarmo. Vláda vydala nariadenie, mestské časti ale nemajú financie navyše. Od januára platí zákon, že deti v škôlkach a od septembra v základných školách dostávajú obedy zadarmo. A ako to už býva, to, čo je zadarmo, môže výjsť najdrahšie. Od 1. januára sa táto zmena dotýka detí, ktoré navštevujú posledný ročník materskej školy. My ich tak voláme predškoláci. A tí skutočne majú dostávať teda ich rodičia dotáciu na jedlo v materskej škole euro 20. Tu treba však podotknúť, že celodenná strava v materskej škole u nás v Karlovej Vsi je euro 27. To je to, čo platia vlastne všetci rodičia deti v materskej škole. No a okrem tohto príspevku na potraviny platia rodičia aj režijné poplatky vo výške 10 centov na jeden deň. No a z tejto vlastne celkovej sumy, keď odrátame tú dotáciu euro 20, tak rodičovi ostane ešte platiť 7 centov za potraviny a 10 centov za režiu. Dotácia predávkovo z ministerstva by mala prísť do 25. januára. V podstate deti, ktoré navštevujú materskú školu, sa takmer všetky aj stravujú v tejto materskej škole, takže tu sme sa neobávali nejakého nárastu počtu strávníkov, ako to bude neskôr od septembra v základných školách. Samozrejme, problém môže byť v tom, že je taká skúsenosť, možno, že keď človek má niečo zadarmo, tak nepristupuje k tomu zodpovedne alebo príliš si to neváži. A môže sa stať teda, že rodičia zabudnú alebo skrátka nebudú odhlasovať deti zo stravy. Tým pádom vlastne vznikne prebytok, bude sa variť, ale obed nebude odobratý a pôjde v podstate do zberu. Ako sú na to školy v Karlovej Vsi pripravené? Karlova Ves má 3 základné školy vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti a tam máme teda určitý počet detí, ktoré sa teoreticky aj 100% týchto detí môže stravovať. My dnes vieme, že nie všetky deti sa stravujú, čím sú staršie, tým menej chodia na obedy. Možno, že tých stravníkov prihlásených je teraz asi 70%. Čiže my v podstate musíme počítať s tým, že nám od 1. septembra pribudne ďalších 30% strávníkov, ak ich rodičia teda prihlásia z toho titulu, že táto strava bude pre nich zadarmo. Samozrejme, my ako zriaďovateľ obec sa musíme pripraviť na nárast strávníkov a to nie len čo sa týka personálneho vybavenia kuchyň, ktorý už je teraz nedostatočný, ale aj vybavenia kuchyne, či už sú to drobné nejaké potreby, kuchynské riady, alebo aj väčšie napríklad kotly, konvektomaty, ktoré by mali byť schopné navariť teda pre väčší počet strávníkov. Viac strávníkov, teda prihlásených detí, bude znamenať aj nárast potrebných financií. Nárast nákladov v podstate my zaznamenáme v tej réžii, v tej obsluhe, v prevádzke a vôbec ešte sme nespomínali celú tú administratívu, ktorá súvisí s dotáciami, čiže spracovávanie dotáciami. Dokonca podľa zákona ako obec musíme žiadať aj o dotáciu pre školy, ktoré sú zriadené okresným úradom, ale nachádzajú sa na našom území. Ak by sa prihlásili všetky deti na stravu zadarmo, ohrozilo by to možnosť pre stravovanie dôchodcov v školských jedálniach. Koľko dôchodcov sa teraz stravuje v školských jedálniach? Denne sa v jedálniach našich školských zariadení stravuje takmer 500 dôchodcov. Z roka na rok to číslo stúpa a predpokladáme, že bude stúpať rýchlejšie, pretože tá potreba rastie v súvislosti s demografiou. A budete to u vás v Karlovej Vsi zvládať? Budete môcť dávať obedy aj pre starých ľudí? V čom ja vidím kameň úrazu, tak to je to, že ponúkame nejakú sociálnu pomoc alebo podporu tým, ktorí o to až tak veľmi ani nežiadali a ktorí to ani až tak veľmi nepýtajú, pýtajú úplne iné veci, čo sa týka školstva. A tým, ktorí tú pomoc potrebujú, sú na ne odkázaní, to sú tí starší, často osamelí dôchodcovia, pre ktorých už v tom veku často nad 70 rokov už prichádzajú prví žiadatelia o takúto službu, veľmi pomôže udržať ich životný štandard, keď majú zabezpečené, že im ten obed navarí niekto druhý. Túto službu
nám vykonávajú školské jedálne, kde pomerne lacno a veľmi kvalitne sme boli schopní zabezpečiť stravu pre dôchodcov v dobrej cene. Niektorí si to aj zjedli v tej školskej jedálni, ak na to mala kapacitu a priestor, ale väčšina si to v obedároch odnáša domov a možno si to rozdelia aj na viac porcií. Dnes sme v situácii, alebo pred situáciou, že toto si nebudeme môcť dovoliť. To znamená, že tá sociálna skupina, ktorá je viac ohrozená a ktorá potrebuje viac pomoc a ktorá nám bude rásť, túto pomoc od nás nebude môcť dostať a budeme sa intenzívne venovať zabezpečeniu obedov, takzvaných zadarmo. Dopravné uzávery nepotrápia iba vodičov a cestujúcich, ale tiež mestskú firmu OLO, ktorá odváža odpad. Uzavreté budú niektoré zjazdy z prístavného mosta smerom na prístavnú ulicu a Slovnaft, čo znamená aj obmedzený prístup do spaľovne vo Vlčom hrdle. OLO však avizuje, že odvoz odpadu môže byť komplikovaný v rámci celého mesta. Aktuálne hľadá dostupné riešenia s magistrátom a mestskou časťou Ružinou. Železnice Slovenskej republiky už dlhšie pracujú na projekte Uzol Bratislava. Ten by mal zásadne ovplyvniť dopravu v hlavnom meste a tiež odpovedať na otázku, čo ďalej so stanicou filiálka. Podľa vyjadrení železníc, štúdia by mala byť hotová na jar tohto roka a priniesť komplexnú analýzu možného prepojenia železničných úsekov v hlavnom meste. Primátor Matúš Válo vidí filiálku ako dlhodobý projekt s tým, že v budúcnosti by mohla slúžiť ako stanica pre prímestskú vlakovú dopravu. Historická budova na hlavnom námestí, ktorá koncom novembra na vianočných trhoch začala horieť, sa bude opravovať. Majiteľ budovy chce opraviť fasádu a interiér. Ide o kultúrnu pamiatku, takže je potrebná spolupráca s magistrátom a pamiatkovým úradom. Požiar vznikol v stánku občerstvenia po výbuchu propánbutánových fliaš. Jedna osoba bola zranená a škoda sa odhaduje na viac ako 200 000 eur. Mrazivé počasie už dorazilo. Zima je aj operencom, ktorí tiež potrebujú našu pomoc. Ako správne vtáctvo prikrmovať, si dnes povieme s pánom Romanom Slobodníkom z ochrany dravcov na Slovensku. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Je to vôbec potrebné prikrmovať vtáctvo? Bolo to vždy tak v histórii, ľudia pomáhali vtákom od nepamäti? Samozrejme, v minulosti, kedy aj tá krajina ponúkala oveľa inú pestrejšiu mozaiku biotopov, tak v podstate prikrmovanie ako také sme nemuseli považovať za niečo nutné alebo povinné. V dnešnej dobe, keď krajina hlavne toho juhozápadného Slovenska pripomína v podstate takú sterilnú púšť, tak najmä v zimnom období osobne považujem prikrmovanie vtáctva za takú, povedal by som aj bohumilú, humánnu činnosť, ktorá pomáha nielen teda operencom, a dalo by sa povedať aj nám. Povedali ste, že vlastne zmenila sa situácia, a keby sme to vôbec nerobili, vieme tie druhy ohroziť nejakým spôsobom, že začnú vymierať, alebo čo sa môže stať? Tak ono je to veľmi taká, dalo by sa povedať, špekulatívna otázka, pretože tie druhy niektoré nám pribúdajú a ubúdajú a tie dôvody vieme, a u niektorých zasa tie rôzne trendy vôbec nevieme pripísať nejakým príčinám. Takže to je na tom na druhej strane aj pekné, že niečo furt pri tom bádaní zistíme a spoznávame. A časovo, kedy je tá vhodná doba začať prikrmovať to vtáctvo? Odkedy potrebujú pomoc? Pokiaľ ide o to načasovanie prikrmovania, tak dá sa v podstate už s príchodom tých mrazivých nocí, ako sme aj spomenuli pred chvíľočkou, ale tá najnutnejšia pomoc, sa hovorí, je hlavne, keď je snehová pokrývka, silné mrazy, a potom veľmi dôležité je s prikrmovaním pokračovať v tom, ako postupuje zima, ku koncu hlavne február, marec, pretože vtedy tie prirodzené potravné zdroje sú už samozrejme na minime. Čo robia, keď nedostanú potravu od ľudí? Tak samozrejme tie reakcie sú rôzne. Tie stále druhy, ako sú ďatle, brhlíky, tak tie sa zdržujú naďalej v tých istých okrskoch a snažia sa zohnať tú prirodzenú potravu, ktorá je častokrát teda na tej zbytkovej vegetácii. No a niektoré druhy, hlavne z tej skupiny pinkovité, ako sú stehlíky, zelienky, čížiky, tak to sú tzv. Nomádi, tí sa zdvihnú a odlietajú a hľadajú inde. Tak poďme k tomu, aká potrava, aký druh prikrmovania je najvhodnejší. My tu máme na stole nejakú zmes. Čo to je za zmes? Tak pokiaľ ide o tie druhy prikrmovania, tie sú rôzne. Máme tu slnečnicu, to je vlastne tá, podal by som, taká najzákladnejšia komodita. Najširšie spektrum druhov ju obľubuje.
a skutočne je to v podstate taká, dalo by sa povedať, potrava číslo jedna pre vtáctvo, či už pre ďatle, pre síkorky, pre pinkovité druhy vtákov, krátka pre všetky atraktívne. Potom v tých zmesiach máme aj rôzne osené vločky. To je veľmi vítaná, dalo by sa povedať, strava pre jednak drozdy, ktoré tu ostávajú v zimnom období, a takisto vrabce majú veľmi radi tieto osené vločky. No a potom tu máme tie tzv. Lojové guličky, tie sú hlavne obľúbené pre síkorky a pre ďatle. Nie je holub taký najbežnejší druh toho mestského vtáka? Je to veľmi zaujímavé, ale sú krmitká, ktoré holuby navštevujú veľmi teda často, a sú zasa miesta, kde majú aj dobrý prístup, ale holuby vôbec tieto miesta nenavštevujú. Takže je to aj od miesta k miestu. Napríklad ja som z Prievidze a tam prikrmujeme veľmi teda už aj dlhodobo, ale holuba som na krmitku tam ešte nevidel, a naopak v Bratislave na niektorých krmitkách tie holuby sú pomerne bežné. Takže majú rôzne preferencie holuby podľa lokality. Poďme sa teda pozrieť na tie krmitka, ako by malo vyzerať správne krmitko. Je to správne krmitko? Keď sa na ňo pozrieme, tak v podstate tie základné veci má, čo by malo mať. To znamená, má striežku, aby teda to krmivo, ktoré sa nachádza tu, nejakým spôsobom nenavlhlo. Čo by som ešte odporúčil, tak dať sem nejakú krytinu, pretože predsa len to drevo je pomerne tenké, takže aby nám vydržalo na viac ako jedno obdobie. Má mantinely, čo je tiež super, pretože častokrát v tej zime nám fúka a to krmivo môže vyfúkať. Na zemi už je pre vtáctvo. Nepovedal by som, že neatraktívne, aj tam si ho samozrejme nájdu, ale jednak tam sú veľmi ľahko uchopiteľní aj pre nejakú mačku alebo niečo podobné. A takisto na tej zemi to krmivo má tendenciu vlhnúť a nemusí byť pre vtáctvo už potom tak kvalitné. Takže závesiť na strom je ideálne. To je ideálny spôsob, keď v okolí máme nejaké mačky alebo niečo podobné. Samozrejme v nejakých polných lesíkoch, remiskách, tam sú typické tie tzv. Podsypce, kde sa krmivo dáva na zem, ale tam tieto predátory absentujú. A keď je minus 20 a umrzne im to na kosť, nevadí im to vôbec? Oni si to vedia nejakým spôsobom nahriať? Tá potrava, o ktorej sa tu bavíme, tak tá je v podstate prístupná aj vo veľmi silných mrazoch, takže tá nespôsobuje problém. Rovnako je to tak pri hovädzom loji, ktorý aj keď je silný mraz, tak vtáctvo sa tam vie dostať. A čo teda nedávať vtáctvu? Čo je nevhodné? Lebo častokrát ľudia otvoria kuchyňu a nejaké zvýšky vyhodia do krmítka. Ano, je to horšie ako lepšie? To je veľmi, tak podal by som, taká veľmi trefná otázka. Krmitko nie je smetný kôš, to si musíme uvedomiť, pretože presne tie odpadky z kuchyne sa automaticky nerovnajú, že ich dám do krmitka a tam ich niečo dofutruje. Nedávame tam určite žiadne korenené, solené veci, takisto žiadne veci, ktoré sú v podstate obohatené o nejaké veci, ktoré sú pre vtáctvo, ktoré môžu vtáctvu spôsobovať nejaké žalúdočné problémy a zažívacie ťažkosti. Takže skutočne v jednoduchosti v tomto prípade tiež je krása, stačí tá slnečnica, tie vločky, prípadne loj, a to úplne stačí. Takže tá slanina nie je úplne dobrá, pretože slanina je väčšinou solená, často papriková. Áno, ak je solená alebo nejakým spôsobom dochucovaná, tak určite nie. Ešte sa môže urobiť taká vec, že tá slanina sa odreže, vyumýva poriadne, tým pádom tá soľ ide z toho produktu preč, a tak sa môže v podstate zavesiť pre vtáctvo. Akým iným živočíchom vieme ešte, alebo mali by sme v zime pomáhať? No, ja by som vypichol takú skupinu, ktorej pomáhame a možno by sme to nemali robiť, a to sú vodné vtáky. A teda aj v Bratislave častokrát je labute populárne prikrmovanie vodného vtáctva, ako sú labute, kačica a podobne. Aj tie najnovšie štúdie dokazujú, že v podstate to, čo robíme, teda prikrmovanie rožkami, chlebami a podobne, tak nie je vôbec správne. Tie labute a kačice to samozrejme zoberú ako ľahko dostupný zdroj potravy, ale nutričná toho hodnota týchto potravín je pre vtáctvo nulová. Čiže jednak nespôsobuje, nepomáhame im vlastne tým správnym spôsobom. A druhá vec je to, že keď je to pečivo ešte veľmi tvrdé, tak môžu si ešte poničiť aj zobáky, čo tiež nie je dobré. Keď už chceme tejto skupine živočíchov pomôcť, tak odporúčam nejaký odpad typu zelenina, ovocie. Toto sú tie komodity, ktoré tieto živočichy radi zoberú. Poznáme tie scenáre, aj tie obrázky tu z bratislavských lokalít a jazier, že tie labute pôsobia, že sú hladné, že idú za tými ľuďmi, že si kvázi pýtajú to jedlo. Takže hovoríte, že naozaj je lepšie im nedať nič ako ten suchý chlieb? V tomto prípade určite, pretože oni ešte majú tú tendenciu, že keď sa na tie chleby a rožky naučia a náhodou primrzne na veľmi veľké mrazy, najmä tomu minus 10, minus 15, a tá vodná plocha im zamrzne úplne,
oni tam majú tendenciu ostať, že ich stále tí ľudia budú prikrmovať a vtedy nastávajú aj nemilé situácie, volajú sa potom ochranári, aby sa tie labute vyslobodili z ľadu. A tam už je to častokrát aj otázka pomerne nebezpečná z hľadiska života. A čo je pre nich teda prirodzené, ako sa oni vedia o seba prirodzene postarať, keď tam nie sú tí ľudia s tými rožkami? Tak vo svojej podstate sú to živočichy, ktoré sa tu vyvíjali po tisíce rokov, čiže pre nich prirodzenou potravou je trstina, pálka, teda nejaká tá rastlina, zmes. A z toho vychádza aj to účinné prikrmovanie. Čiže keď, tak skôr nejaká mrkva alebo nejaká kapusta, zelenina, ale určite nie rožok. Vy sa venujete rôznym druhom živočíchov. Ja sa chcem opýtať, že kvôli tomu otepľovaniu, o ktorom sa veľmi veľa hovorí, máme tu nové druhy, alebo odišli niektoré druhy, ktoré tu boli zvyknuté stále? Tie trendy nám skutočne ukazujú, že tá zmena vtáctva vo vzťahu k zmene klímy je veľmi rýchla a povedal by som až dramatická u niektorých druhov. Bociany, ktoré máme zafixované už od mala, že nám migrujú do Afriky, tak niektoré nám začínajú zimovať už na Slovensku. Druh vtáka, ktorý žije v strednej Európe ako veľmi početný, penica čiernohlava, vyskytuje sa pravidelne aj v bratislavských parkoch, tak tá zmenila migračné chovanie, že časť vtákov aj v dôsledku masívneho prikrmovania odlieta zimovať do Anglicka, čiže na britské ostrovy, čiže nejde migrovať na juh, ale na severozápad. No a takisto tie vtáky, ktoré u nás kedysi pravidelne odlietali, tak tie začínajú u nás postupne stále vo väčšej miere zimovať. Sú to napríklad červienky, drozdy. Kedysi dnes už to máme zafixovaného ako druh, ktorý tu je bežne v zime, ale nie je to tak dávno, že to bol druh, ktorý bol sťahovavý. Takže tie zmeny sú skutočne veľké. A aj taká aktuálna informácia, tak práve nedaleko Bratislavy na Rakúsko-Maďarsko-Slovenskom pohraničí sa momentálne zdržuje niekoľko stoviek škovránkov, čo tiež kedysi nebol veľmi početne zimujúci druh. Ako je to s lesnou zverou, ktorá potrebuje pomoc? Skúsme si povedať aspoň naozaj tie, ktoré sú naozaj odkázané na nejaké prikrmovanie. Srnky? Tak v prípade tej lesnej zvery, tak samozrejme tam idú do popredia hlavne kopytníky, to znamená jelene, srny, zajace samozrejme z tej polovnej zvery a potom v prípade polovných druhov, tak ešte častokrát sú prikrmované aj bažanty a dnes už aj vzácnej arabice. Pán Slobodník, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a prajem vo vašej peknej práci všetko dobré do budúcna. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Všetko dobré. Ak chcete vtáctvu pomôcť, dúfame, že naše dnešné tipy vás inšpirovali. Dnes som v štúdiu privítala Romana Slobodníka. Aktuálne súťažíme o knihu Alternatíva od Marcely Gaľovej. Napíšte nám, ako sa volá naša pravidelná relácia, kde primátor hlavného mesta odpovedá na naše otázky a kniha môže byť vaša. Píšte nám na súťaž@tvba.sk. Sledujte aj naše živé vysielanie na stránke tvba.sk. Dovidenia zajtra.